čoraz viac vyhľadávanú prírodu a relax. Tak prečo Liptov? Tak Liptov je naša srdcovka. Často sem chodíme niekoľkokrát za rok. Sľubuje aj chalupa na Liptove. No a chalupka aká? Taká rodina, by som povedal. A samozrejme v prípade toho prenajmu, aby rodina, ktorá sa tomu bytuje, bola spokojná. Keď ste sa rozprávali doma o nejakom rozpočte, tak vám z toho vyšlo čo? Tých 230 000 by bolo možno také schodné pre nás. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.